Ahojte, Dukatka. Vítam vás na mojom YouTube kanáli. Budem tu sledovať a komentovať najmä politiku, tak sa môžete pridať. Milí priatelia, pred chvíľou som sa vrátil z polície a som v šoku. Nejaký 40-ročný volič opozície z Trnavy sa vyhrážal mne a mojej rodine, že nás podreže, pozabíja, vraj Fico bol len začiatok a že mi zabije rodinu, deti, manželku a potom podreže mňa, lebo som vraj komunistické prása. Ten vulgárny slovník ani neriešim, však taký istý používa aj slovenská opozícia a veľkí diplomati ako Vlachovský či Káčer. Ale toto sú jednoducho priame výhrážky smrťou, za ktoré chlapík čelí obvineniu zo strany polície. A teraz sa podržte. Žiadosť polície, aby bol tento človek zavretý do väzby, bola súdom zamietnutá. Čiže ak sa nejaký agresívny slniečkar vyhráža politikom, že im vyvráždi rodinu, tak do väzby nejde. Ale keď Denny Kollár kritizuje sionizmus a je neslušný pri svojom vyjadrovaní, tak už je pol roka vo väzbe. Tým súdom už reálne preskakuje. Toto je jedna šialená progresívna chobotnica. Ak si progresívec, tak sa môžeš aj vyhrážať vraždou. Ale ak nie si progresívec, tak nemôžeš byť ani neslušný. Hovorím to opakovane. Kým ten deep state nevyrúbeme, nebude na Slovensku poriadok ani spravodlivosť. Ahojte. No tak toto, čo sme videli, síce Blaha zverejnil pred pár dňami a ja sa k tomu dostávam až dnes, no som z toho úplne zhrozená. No vážne to, čo tam opisuje, nie je len nejaké urážanie na internete. To sú priame vyhrážky smrťou voči človeku a celej jeho rodine. Keď mi niekto povie to, že to len píše, tak ja poviem, to je trestný čin, nebezpečné vyhrážanie v najhrubšom páse. A to nie sú slová do vetra, to sú hrozby, ktoré môžu mať fatálne následky. Na toto paragrafy máme, to nie je nejaké len akoby progresívci povedali šírenie nenávisti. Nie, to sú vyhrážky smrťou. Blaha hovorí, že muž z Trnavy mu údajne posielal správy typu podrežem ťa, zabijem ti rodinu a podobne. To nie je žiadna hyperbola, to je priamy návrh na vraždu. Polícia ho mala podľa videa aj obviniť a dokonca žiadala väzbu. A čo urobil súd? Žiadosť zamietol. Tak sa pýtam, ako je možné, že pri takýchto konkrétnych vyhrážkach niekto neostane za mrežami, zatiaľ čo pri iných politicky nevhodných vyjadreniach sa ide do predbežky. Zároveň však druhým dýchom dodávam darmo Blaha zúri, ktože to je pri moci? Ktože to všetkých prokurátorov zo zrušenej špeciálnej prokuratúry na čele s Lipšicom nainštaloval rovno na generálnu prokuratúru? Veď Smer vládne, toto je aj ich maslo na hlave. A toto je ten problém, ktorý nás trápi už dlho. Dvojitý meter. Keď máš správny názor podľa mainstreamu, môžeš hádzať aj bomby slovami a akoby nič. Keď niekto prejaví iný názor, hop, ide pred súd, do väzby, bez milosti. To je hanba pre spravodlivosť. Mňa to hnevá dvojnásobne. Poprvé preto, lebo politici a novinári by mali mať aspoň kúsok zodpovednosti v tom, ako verejnosť vyhrocujú. Keď médiá a politici roky hecujú a dehumanizujú, vzniká prostredie, kde niekto berie takéto reči ako inšpiráciu. Po druhé preto, že inštitúcie zlyhávajú, polícia si svoju prácu urobila, pritiahla podozrivého, ale súd to zrušil. Akože fakt? Nemôžem si pomôcť, ale musím povedať, to nie je len právna otázka. To je otázka elementárnej bezpečnosti. Ak sa niekomu otvorene vyhráža brutálnou vraždou rodiny, štát má jasne chrániť obeť, nie ju odbiť, že súdy majú iný názor. Chceme predsa, aby platili zákony rovnako pre všetkých, nie podľa toho, komu sympatizujeme. Hovoríme tu o hotových vyhrážkach. A tie sa riešia rýchlo a tvrdšie. Preto sa pýtam ešte raz. Prečo sa pri niektorých prípadoch ide do väzby hneď a pri týchto priamych vyhrážkach nie? Kde je rovnosť pred zákonom? Prečo neurobil už Smer konečne poriadok v justícii? Na záver ďakujem Blahovi, že to zverejnil a že dal vedieť polícii, ale čakám od súdu a prokuratúry, že budú konať rovnako dôsledne ku každému, bez rozdielu,
Žiadne výhovorky, že zrazu sloboda prejavu pri otvorených výzvach na vraždu a občania majú právo očakávať ochranu. Ak nie je rovnosť pred zákonom, potom je to veľký problém pre nás všetkých. Povedzte mi do komentárov, či aj vy cítite ten zúfalý pocit z dvojitého metra a čo by sme mali podľa vás robiť, aby štát konečne chránil každého rovnako. Ak sa vám video páčilo, tak budem rada za každý odber a like. Verím, že vytvoríme silnú komunitu odvážnych ľudí so zdravým rozumom.